Divadlo Ticho a spol nie je hociakým divadlom. Ide o nezávislé divadlo, ktoré pracuje pri Staromestskom klube a má hneď viacero zaujímavých inscenácií a projektov. V štúdiu už vítam zakladateľku divadla a dramaturgičku Vicky Janouškovú. Pekný deň, vitajte u nás. Dobrý deň. Zdravím vás. No dovolím si tvrdiť, že ide o akési, alebo o akýsi váš osobný projekt. Je to tak? Čo sa týka zakladania toho divadla Ticho a spol? Asi alebo založenia? Áno. Asi áno. A možno aj zakladanie, pretože som bola spoluzakladateľkou divadla AHA spolu so Števom Korenčím a Monikou Korenčiovou svojho času. A keď divadlo AHA z týchto priestorov odišlo na malú scénu, tak som zostala verná týmto priestorom a založili sme spolu s režisérom Robom Horňákom Ticho a spol. Vy ste z rozhlasového prostredia a tak ma zaujíma, že prečo sa človek rozhodne potom pre tie divadelné dosky? Tak moja cesta bola opačná. Najprv som bola divadelníkom, potom rozhlasákom a sa to tak vymienialo trošičku. A pre mňa tieto dve aktivity sú veľmi blízke mne, aj myslenie rozhlasové, aj myslenie divadelné a inšpirujúce. Ticho a spol je nový projekt. Teraz ste oslavovali 2 roky, alebo budete oslavovať? Oslavovali. Už to máte za sebou. Je to v zásade rozličný projekt? Natoľko sa líši od divadla AHA, alebo je tam niečo identické? Identický je priestor, ktorý isté veci určuje, lebo je to vlastne, ako napovedá názov Staromestského klubu, 10x10 aj s divákmi. A je to taký black box, čierna krabica, kde tí ľudia sú v rôznych, to publikum v rôznych možnostiach, je to variabilné. Takže tento priestor tak nejak napovedá, že treba s ľuďmi komunikovať nablízko. Keď máte herca na meter od seba a tento človek vlastne sám zápasí s tou postavou a rozpráva sa, tak tento dialog s tou postavou ten divák vníma oveľa silnejšie a oveľa bližšie, ako keď je to na veľkej... Tak ono, keď odchádzate domov s tým potom hercovým, tak je to úplne iný pocit. Prečo týmto smerom ste sa rozhodli ísť a nie skôr možno tou komerčnou cestou? Je mi to akosi bližšie a je mi bližšie takéto rozmýšľanie a to tiež aj z rozhlasu trošku zaujíma ma, čo človeku beží v hlave. A rozhlas je o tom, čo sa deje v hlave, ako keby bol na nejakom balóniku zavesený ten poslucháč a pozeral sa do hlavy tých postav. A tento malý komorný priestor ponúka túto možnosť akoby rozhlasovú, pozrieť sa do hlavy tých postav, ale zároveň ponúka vlastne vizualizáciu toho vnemu. Na rozdiel od rozhlasu teda. Vy nemáte radi slovo handicap, ale to sa skloňuje vo vašom prípade častokrát, pretože v divadle Ticho a spol pracujete aj s ľuďmi, ktorí sú nejakým spôsobom handicapovaní a aj to je úplne tá iná cesta od tej komercie, ktorú si ľudia častokrát ale vedia vážiť. Áno, spolupracujeme s Domovom sociálnych služieb Prima už 3 roky, vlastne skoro od začiatku existencie Ticha a tam toto zoskupenie divadelné sme nazvali podľa druhej premiéry Stopy snov a spolupracujeme s Paťkou Jariabkovou a s Dášou Rufusovou, čiže profesionálkami, ktoré zároveň spolu s týmito znevýhodnenými ľuďmi a zároveň aj s ich pedagógmi sú na javisku a ten výstup, pokiaľ sa na reakcie dá pozerať, tak je vlastne veľmi zaujímavý v tej komunikácii zdravých ľudí a týchto znevýhodnených a ešte navyše aj profesionálov hereckých. A akí ľudia k vám chodia? Tieto predstavenia Stôp snov hrávame tak nejak okolo tých Vianoc, väčšinou to má premiéru, celý rok to skúšame, sú workshopy, pretože neprichádzame pred nich s hotovým textom, naopak snažíme sa z nich dostať témy, čiže tie témy workshopom hľadáme, učíme ich na javisku sa pohybovať, komunikovať a tie výsledky to by vedela najlepšie riaditeľka a pedagógovia Primy povedať, aké skoky sú to, keď títo ľudia vlastne prišli do sociálnych kontaktov s ľuďmi zdravými. Tá práca je možno náročnejšia, ale o to srdečnejšia
a krajšie. Poďme k produkcii divadla, pretože som v úvode spomínala, že máte zaujímavú produkciu, ktorá sa odráža na tých konkrétnych divadelných predstaveniach, taká najnovšia je Déjà vu. Áno, Déjà vu je vlastne na motívy alebo na materiál poviedok Miloša Janouška, čo je moja polovička, s ktorou žijem už dlhé roky, a tak sme si dovolili aj dialog. Ja som napísala vlastne na tieto motívy text hry. Dala som dokopy viacero jeho poviedok, už či z tých, ktoré vyšli, alebo vyšli časopisecky, alebo knižne, ale aj z tých, ktoré nevyšli. A vyšla nám z toho taká féria pre dvoch hercov, groteskná féria, v spodobení režiséra Roba Horňáka a hercov Janka Lieskovská, Pálko Plevčík a Adriana Geričová v roli kúziel. Takže si prácu berete aj domov. Nevyhnete sa tomu. Alebo domov do práce, to neviem. V tomto prípade máte prácu aj doma, aj v divadle. Čo iné predstavenia? Potom máme ešte na repertoári Izrafel, alebo Cúvanie do pamäti, čo sme si dovolili zobrať tvorbu troch básnikov z dôb pred 89. Preto aj to Cúvanie do pamäti, a cez tento lyrický subjekt týchto básnikov, ako vnímali dobu, ako ju v tej svojej poézii spodobovali, tak sme spravili inscenáciu s hercami ako je Danko Heribán, Miško Jánoš, Pálko Plevčík, Judita Hansman. Takže to je ale naše maximum, 4 herci, viacej už sa tam... 4 a dosť. 4 a dosť. Tichal spoluvádza aj nový cyklus diskusí s Ľubou Lesnou. To funguje už odkedy? Od oktobra? Prvý bol teraz 17. novembra. Takže od novembra. Od novembra. Noc divadiel bola, ale zároveň teda 17. november. A Ľubka Lesná zavolala na tento večer pani Agnešu Kalinovú, čo je legenda novinárstva nášho. A v druhej časti večera bol koncert Mariana Geisberga a Martina Geisberga. Takže a v prvej časti boli hudobným hosťom, takže sa zapájali do diskusie a podľa ohlasov a podľa naozaj nátresku v tomto malom priestore si myslíme, že to budú úspešné predstavenie. A v akom cykle sa budú opakovať? Raz mesačne. Takže najbližšie bude 19. decembra pán Anton Srholec. Tesne pred Vianocami. No a čo pripravujete v najbližších dňoch? Najbližšie vlastne bude premiéra Stôp snov pod názvom Pustý ostrov. Otáznik. Čiže primáci naši s nami, to bude 1. decembra. Potom bude cyklus koncertov pod názvom Folkové Vianoce. Prvý koncert bude pod názvom Lennon a my, to znamená pesničkári si pripomenú výročie Lennonovej smrti a zároveň si pripomenú a zároveň svoj vzťah, to znamená, aká inšpirácia pre nich tento človek bol, a k pesničkárom sa pridá aj Dano Hevier. Takže to je prvý koncert, druhý bude Sonia Horňáková a Sklo a tretí koncert bude Jednofázové kvásenie a hostia. No a samozrejme medzi tým hráme svoje predstavenia ako Déjà vu, Izrafel a Bartimejové pašie, čo je inscenácia síce nepatriaca priamo pod Ticho a spol, ale do Staromestského klubu patrí, tam sa aj premiérovala a je to inscenácia, ktorá mala veľmi nádherný ohlas. Je to Ivan Martinka ako herec, je to monodráma a hudba naživo Andrej Kalinka a Michal Mikuláš. Je to na motívy malej vetičky z Biblie a o Bartimejovi. A jeho výkon, teda Ivanov, je naozaj bravúrny a ohlas, ktorý získala táto inscenácia, je skutočne treba sa prísť pozrieť. Rozhodne sa nenudíte v divadle Ticho a spol. Som rád, že som vás poznal. Želám vám veľa tvorivej energie a sily a veľa srdečných divákov. Všetko dobré, dovidenia. Ďakujem, dovidenia. O živote divadla Ticho a spol hovorila jeho zakladateľka a dramaturgička Viki Janoušková.